Carl. Vítej doma, pušte. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. GTA bez smrti není problém. Kúne to poviem tak, že keď skapem posledný, si budem môcť znovu celú hru. Get out of here, you greaseball bastard! Bacha. Držte ma. Ja som si myšlel ten laser, že ide. Na ten začiatok skočíme, jak skončí ten laser. Poď, na začiatok skoč, tu, ostaň. Poď. Vy ste jebli. A to prečo toto? Tu. Mini. A to prečo toto kto spravil? Kto sa nás uponáhľal jak kokot? Niekto sa tam dotkol, no. Ale však vy nemôžete bežať ďalej, vy musíte nadskakovať furt ten laser. Nie, môžeme ešte stať na začiatku chvíľu. Raz dopredu a raz dozadu a potom môžeš výsť. Vyťahni ma hore. Ako mňa to netrafilo, takže koho to trafil, tento dojebal, nie? No mňa to netrafil, niekto kto bol vzadu ho to trafil. Nie, práve že vpredu ho to trafilo, nie ja. Ja som nebol vpredu. No, tak to si bol, kamaráde. Vraj ty rest. No asi nie. Mňa to netrafilo na 100%, vy vyjebanci. Počúvaj. Záznam, o čom mi spravte. Počúvaj, res, vľavo, pod metrami, máš takú krivku, vidíš, takú bodočku. No. To znamená, že kde sme. To je dobré, takže 2,5 tisíca, no. 3000. Já si beru s sebou hlavně šaty, kdyby mě pán manžel vzal někam na večeři. Doufám, že mě někam vezme. Tak jsem byla připravená. No toto je... Čo robíš? Má do mesaže, ktorá? Stav predtým. Proste príde k nám, preskočíme, bežíme a preskočíme druhú. Povedz si 3, 2, go! To bolo čo, ty si vy ste tak jebli, normálne, že mi je nagrcanie, ty kokot. Ja neviem, kto je pribrzdený z vás, chlapci. Kto to spravil? Že ten, kto skočil prvý, to spravil. Čo si dajebal? Jak je prvý? Vyhral? Podľa mňa, že si vyhral, hej? Daj mi chvíľu. Dajme poradie, lebo toto je... Vieste, mňa tu normálne si pohadzujete kurvu. Takže poradie, poďte radšej iné. Tak si kokot! Poradie ste povedali, nie? Však si šiel prvý, nie? Áno, išiel, vy ste stáli vzadu, vy dementi. Dajme poradie, ty kokot. A normálne... Hneď teraz, keď sa rozhodnem, rozumieš? Lebo taký som pán, že dokážem si predstav jedno kliknutie alebo dve. Ešte raz mental, kamarško, ešte raz si všimnem nejakú správu od teba. Dívaj sa. Dobre, dívaj sa, skúsime to rovno. Kamarát, vieš čo najhoršie? Ja skúsim dať speed test. Ale skúsim dať speed test, čo to spraví, lebo podľa mňa mi internet dobre, len ten server je v píči. Vydrž. Chain server. Všetky mám Telekom, alebo čo tam mám dať? Tam dám, že Frenčín. Chceš, čo tam menia internet, čo tam mám dať všetci? Aký tam dať zdroj, že chceš, čo to mám zmerať? Čo je? Opičí zvuk? A nie, že tu budeme ty kokot. Blbouni. Čas išet. Minule si videl, ako sa pretekáš do ženských vecí. Kedy sa priznáš? Dobre, čet, priznávam sa. Cítim sa vnútri ako žena. A obliekam si ženské veci. Mimo. Come on, honey, I'm losing my patience. To je kokot, dívaj sa. Hellrider, či jak sa volal. Ty kokot. Čtvrt. Tak pojďme ukázat, která je tvoje postýlka, pojď. Ty mi dáš pesínku? Nemá. Ty kokot. Nie je to zle? Chápeš? Ja viem, že som tupý debil všet, ale kokot. Tačkovej? Som starý asi na to, aby som to pochopil. Nejsem tačka, prosím neoslovat mě jako tačka. Děkuju. Nie si, no. Takže to nie je jeho decka vlastne. Dobrou noc. Dobrou noc. Takže... Počkaj, nechoď vôbec tak blízko. Ja vám poviem, že čo by bolo najlepšie, dobre? No. V takejto chvíli, keď sa stretnú, by sme mali ísť. Teraz, keď sa stretnú, by sme mali ísť. Vidíš to? Dívaj sa, nie teraz, ale počkaj. Teraz by sme mali rozbehnúť, vieš? A čakaj, to si iba hovoríme, ty dement. To si iba hovoríme. Ty si kokot proste. Jediný sa rozbehol proste. Ja to mám piči. Chytá tam ten kameň aspoň. Nedá sa. Mám to piči tiež. Čo ti jebe?
Jo, ty si vyjebaný. Však ale ty si dement, ty si povedal, že nie teraz. Iba ukazujeme... Dosť mu berem. Dobre. Videl? Chlapci. Počkaj, prečo mi padá ten istý skill do koliečka? Čo to je za píčovinu? Musíš tomu veriť. Huntsman? Oni nejak upravovali skiny, kámo? Alebo čo? Prečo? Ty koko, ty čo mi padlo? Zlaté, ty prasa! Čo je za skurvu vyjebanú nožicku hnusnú? Čo ti jebe? To čo je za dogshit nožík, ty kokot? Jebná, toto mi nepadne zrovna proste normálne mužatka medzi nožmi, že? Ty si ten najšťastnejší človek. Drž piču, ty kokot. Za toto si rád, ty jebli? Nepadol nožík v živote, ty buzno. Videl si, ale tak ja otváram, ty kokot, bedne, ty prijebaný. Čo to stojí? Ja som neotváral, si myslíš. Na ranu. Na ranu, ty kokot! Kedy hodí poštárka? Počúvam si preberákom, ti hovorím. Stotím mu z bicykla, ty kolár, hodím do potoka. Nie, som frustrovaný z toho lajde. Dobre, ešte jednu vec treba nájsť a idem späť. Počúvaj, šiel si už do riti? Lebo ja som išiel a spieval som si riti, piči, riti, piči. Tak ma počkajte na militárky, chala. Budeme na hlavnej ceste. Čakaj, saj. Idem po ceste. My sme militárka, takže musíme ísť raz. Pokiaľ som ťa počul, kde si v píšek, mi odpovedz ty prijebaný. Choj do piče odo mňa. Ale mám strach prostě, že mi možná řekne, že mě nechce, no. Tady jsem uvědomila u vás, že vy se máte strašně rádi. Chtěla bych, aby o mě taky takhle... Kde ste... Vnútri, musíš ísť, kde si v piči? Touken, počuješ ma?